Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. Som v druhej jednotke a venujem sa tu základným frázam. Goodbye. Dovidenia. I speak. Hovorím. Hovoriť. Speak. Goodbye. Dovidenia. He speaks. On hovorí. I speak English. Hovorím po anglicky. She speaks English. Ona hovorí po anglicky. She speaks English. He speaks. On hovorí. Som. Am. Ona. She. Ráno. Morning. Hovoriť. Speak. Ja. Yes, I speak English. Áno, hovorím anglicky. He speaks English. On hovorí po anglicky. The woman speaks. Tá žena hovorí. The girl speaks. Tá. To dievča hovorí. A dáme tam aj tá dívka. Hovorím anglicky. I speak English. Dovidenia. Goodbye. A dobrú noc. And good night. Perfektne.